U keresturským ovocníku podprijemstva Joarbis, ktoré na 10 hektároch má 4 fajty jablúkoch, týro oberanie sorty Ajdaret, ktorá, jak i druhý 3 toho roku, solidno zrodzela. To oberáme už za 4. týždeň, znači zaško počátkom septembra. Ktorý sorty ste počali? Počali sme so zlatným. Zlatný Delicious sme prvý raz rušeli, posle njoho červený Delicious, teraz chvíľko oberáme Ajdaret. I ostane za koniec Granny Smith? Hej, teraz ešte pár dní nám ostalo Ajdaret i nastavljame dalje s Grenijom. I to bi bola obrana perša klasa. Znači peršu ruku sme obrali vecka. Hej, i već prize naša druga, hej? Hej, posle toho kad preoberáme túto peršu klasu, već ideme tak povedz šorom oberanje, hej, to drobnejšie jablúko. Ono već kad ide do hladzaljnji, najvjerojatnejšie, čo ho budeme oberať do box paletoch i ono bude i dluže stať, pretpostavljame. To najvjerojatnejšie, že pôjde za domašní targovišći i to še pokus predáva tak prežimu. Poodpadovaní plody še pozberajú i pôjdu do prerobku i hoč dobre vypatraju, cena im bar nízka, od 8 po 12 dinári za kilogram. Ani perša i druhá klasa nemajú zadovoľujúcu cenu. U závislosti od sorty i kvalitetu, za nich chvíľkovo môže dostať od 25 po 33 dinári bez PDV-u, takže toto podprijemstvo namáha co veci plody spakovať do vlastných chladzajní.